A mužstvu sa nedarilo, tak ja som očakával, že tam prídem a bude skleslá nálada. Ale priletel som rovno na zápas, mužstvo už sa chystalo a obliekali sme sa a naopak som zostal prekvapený. Hej, Jaromír Jágr tam chodil s hokejkou naopak, spieval pesničky do hokejky, tak som zostal trošku taký šokovaný. Ale poznal som to aj od teba, že aj ty si bol taký, že si zabával tú kabínu. Hej. No a teraz ten zápas sme opäť prehrali a po zápase sme išli na hotel a môj roommate Američan mi hovorí, hej, poď ideme sa zabaviť, čak Tampa Bay, teplo, nie, kluby. A hovorím, počkaj, ja som prvý večer v NHL, cestoval som cez celú Ameriku z Portlandu, z Maine-u. Hovorím, nie, ja som unavený, zajtra tréning, tak bral som to profesionálne, hej. Tak dlho som čakal na tú šancu, tak som odmietol túto skvelú ponuku, čo som nakoniec zistil. Išiel som spať. A teraz v noci, hej, sladko spím a zrazu sa otvoria dvere a môj roommate si doniesol nejakú spoločnosť. A teraz tá, keď zbadala, že niekto leží v posteli a hovorí, tu niekto je. A on jej hovorí, don't worry, že neznepokoj sa, on je Európa, no nerozumie. Pozerám, koľko je, on je dve minúty, je dve minúty po desiate, neviem, či ťa nechám dokončiť. To som rozmýšľal, či to môžem povedať, ale už je to po desiatej. Hej, takže niečo sa odohralo. No a teraz ďalší deň sme mali tréning, presunuli sme sa ešte do teplejšia, na Floridu a znova odohrali sme zápas a znova bolo to lákadlo, že hej, ideme znova vonku, skvelé bary, teplúčko, hovorím, kurník, šopa. A znova som odolal tomuto pokušeniu, tak som si lahol profesionálne spať a znova sa to opakovalo, hej, a ešte to bolo lepšie. Prišiel s dvoma dievčatami a teraz ja som sa zobudil na to, že jedno z tých dievčat po mne skáče a ja vrem, A počkaj, ja si idem pozrieť poznámky, lebo neviem, či takto sme boli dohodnutí. A teraz ale bol to taký zlý sen, lebo ma vyhodili z izby, že sú dvaja nakoniec. Tak mi dali kľúče do izby a prídem na izbu a bol tam Jaromír Jágr, takže sa mi splnil sen, bol som na izbe s Jaromírom Jágrom.